Dobrý deň, dámy a páni. Takto vyzerá Ivana Bagová v Rimavskej Sobote. Práve vyšla z výťahu a povedal by som, že máme také prvé stretnutie. Tak ahoj, Ivanka, vítaj. Čaute. Bola si prekvapená v rámci prvého stretnutia, šokovaná, alebo si spokojná? Ja by som povedala všetko dokopy. Všetko dokopy? Ale príjemne. Takže vítaj v Rimavskej Sobote. Čaute. Vítaj na našom prvom spoločnom koncerte Maduar Future Ivana Bagová. Teším. No a ideme sa napapať. Tak ahoj.